Takže ahojte, sa volám Marek a okrem tejto prednášky o MicroPythone budem mať ešte aj workshop, ktorý začína hneď po tejto prednáške na druhom poschodí, takže ak máte záujem, preto je to taká moja dosrdcová téma. Pre tých, čo nepoznajú Python, tak je to úžasný programovací jazyk. Dá sa veľmi rýchlo naučiť, preto je vhodný pre začiatočníkov alebo pre školákov. Tým spôsobom, aký je Python naprogramovaný, tak ten kód musí byť odsadzovaný, vďaka tomu je aj ľahko prehľadný. A vďaka množstvu stavaným funkciám sa v ňom aj relatívne rýchlo vyvíja oproti iným jazykom. A jedna z najúžasnejších vecí na Pythone je práve komunita. Po celom svete sa organizujú komunitné konferencie, komunitné stretnutia ohľadne tohto programovacieho jazyka. A ako som spomenul, my tu na Slovensku tiež máme náš PyCon. MicroPython je špeciálna verzia Pythonu, ktorá je uspôsobená na to, aby dokázala zbehnúť na veľmi malých, nevýkonných zariadeniach. Vďaka tomu my vieme potom ovládať už reálne potom nejaký hardware. Strašnou výhodou je, že tam neprogramujete v C-čku, ale v Pythone, preto je to pre začiatočníkov alebo pre decka oveľa výhodnejšie. Na druhej strane využívajú to aj veľké firmy a potom aj neskôr ukážem, sú normálne produkty komerčné, ktoré sú založené na MicroPythone a využívajú ako svoj základ codebase. A prečo je všade? No asi kvôli komunite. Tak ako je super Python komunita, tak aj MicroPython komunita je veľmi aktívna, vďaka nej vznikajú nové prostriedky, ako sa dá učiť tento jazyk, vznikajú nové dosky, na ktorých sa dá ľahko učiť a potom aj vyvíjať. MicroPython ako taký vznikol na Kickstarteri pár rokov dozadu, v 2013. Bol Damien George, ktorý sa rozhodol, že bolo by super niečo takéhoto mať a práve vďaka tej komunite ľudí na Kickstarteri sa vyzbierali peniaze na to, aby mohol uskutočniť tento svoj sen a vytvoriť MicroPython a aj prvú MicroPython dosku, Pyboard. Tých dosiek je ale teraz o mnoho viac, ako neskôr ukážem. Keď teda hovorím o tých doskách, tak aby sme sa rozumeli. Tá doska je vlastne malý mikroprocesor. Či sú v rôznych verziách, niektoré sú úplne malinké, to sú tie plošaky, to je ten plošak naľavo. Niektoré sú trochu väčšie a sú vhodnejšie pre začiatočníkov. Častokrát tie dosky sú tie mikročipy sú prilatované na doskách. Vďaka tomu vieme pristupovať k tým nožičkám alebo pinom. Nazývajú sa to piny. Jednoduchšie, lebo ako vidíte, nakablovať nejaký káblik na pol milimetrovú kovovú nožičku je pomaly nemožné. Jeden z najrozšírenejších mikroprocesorov, ktorý aj my budeme používať na workshope, je ESP8266. Jeho výhoda je, že už má vbudovaný Wi-Fi modul, má tam aj nejakú flešku, aj RAMku už priamo, takže vieme si tam aj uložiť ten kód a aj potom, ako vypneme, ako to vyťahneme zo zásuvky, tak ten kód tam stále zostane. Ďalšou výhodou je, že vieme aj počas priebehu zapisovať si tam nejaké dáta, či už nejaké logy alebo nejaké informácie. Ako som už ale spomínal, samotný ten mikroprocesor má dosť problematický prístup k tým pinom pre začiatočníkov, alebo keď sa s tým chceme pohrať, prototypovať. Práve preto výrobcovia sa rozhodli dať na druhú dosku, ktorá sa nazýva Node-MCU. Tam obsahuje samotný mikroprocesor, ďalej serial konverter, vďaka čomu vieme programovať cez USBčko toto zariadenie a nemusíme mať nejaký špeciálny programátor ešte osobitne. No a samotný micro-USB konektor. Ten firmware micro-pythonovský my tam najprv musíme nahrať. Na internete je strašne veľa návodov, ako to spraviť. Je to naozaj veľmi jednoduché. Stačí si stiahnuť jednu utilitu, ESP tool, do počítača je jedno, aký operačný systém, stiahnuť si najnovší firmware zo stránky micropython.org a proste to tam nahrať. Potom, ako si prepojíme USB káblom toto zariadenie, tak sa vieme k nemu pripojiť a programovať. Na tu
tých možností je viacero, žiadna nie je zatiaľ úplne ideálna. Taký ten klasický prístup je, že si otvoríme buď Putinu na Windowse, alebo terminál na Linuxoch, alebo na macOS a pripojíme sa na toto zariadenie a komunikujeme priamo cez terminál. Vieme to robiť tak, že jednotlivé riadky, vždy tam zadáme po jednotlivých riadkoch tie príkazy, alebo tam vieme potom nahrať celý súbor, ako ukážem neskôr. A druhým spôsobom, takým prívetivejším, nielen pre začiatočníkov, ale aj pre ľudí, ktorí s tým chcú niečo reálne robiť, je nejaký editor. Zatiaľ na internete sú dostupné iba dva, ktoré sa dajú využiť pre náš prípad a jeden z nich sa snažím vyvíjať ja. Ale ešte žiadne z nich nie je dotiahnuté do nejakej takej podoby, že by sa dalo povedať, že je to naozaj dobre použiteľné. Takže ak náhodou by ste sa niekto rozhodli, že by ste chceli, tak kľudne sa pridajte. GitHub, web strana, na nete, hocičo. Ak niekto poznáte Arduino, alebo už ste s ním robili, tak viete, že tým, že C-čko sa kompiluje, ešte predtým, ako sa spustí, tak ešte predtým, ak sa nahrá vôbec na to zariadenie, tak vy neviete krokovať napríklad, alebo určiť, že riadok po riadku, čo sa deje v tom, s tým zariadením, proste vy tam dáte iba celý ten binárny súbor a ono to vykoná. MicroPython má tú výhodu, že on to kompiluje priamo ten riadok po riadku už počas toho priebehu. Tým pádom vy, keď si otvoríte interaktívnu konzolu REPL, tu poznáte aj z klasického Pythonu, ak ste ho niekedy skúšali, tak vy viete každý jeden príkaz osobitne oddeliť a tým pádom vidíte aj priamo ten výstup, že čo sa udialo už priamo aj na tom hardveri, alebo či už z hľadiska softveru, alebo aj hardveru, že sa vám rozbliká ledka, alebo niečo prestane fungovať, alebo naopak začne fungovať. Začne s takými jednoduchými príkazmi, aby ste videli, ako to vlastne funguje. Ako s normálnym Pythonom, tak vieme si do tej REPL konzoly vypisovať nejaký text alebo obsah premenných, vieme tam robiť nejakú matematiku, zároveň obsahuje niektoré štandardné knižnice, treba podotknúť, že nie všetky. A je to objekt stále, napriek tomu, že je to zjednodušená verzia Pythonu, tak stále sú tam zachované objekty, triedy, máme tam, vieme si tam vytvárať vlastné moduly, ktoré pozostávajú z jednotlivých súborov, takže ak máme aj obrovský projekt, tak si ho vieme krásne rozštruktúrovať. No, ale ako som spomínal, toto je napríklad funkcia na generovanie náhodného čísla a tá sa v štandardnom Pythone používa trochu inak a importuje sa z inej knižnice. Takže ak ste zvyknutí robiť s normálnym Pythonom, tak na niektoré veci si treba vyslovene pozrieť, lebo sa používajú inak. Tak základom toho hardveru, čo my ideme teraz robiť, ako my budeme komunikovať s tým okolitým svetom, sú nožičky alebo piny. Toto je pinout toho zariadenia, ktoré my budeme používať, je NodeMCU. Tie, ktoré majú pri sebe GPIO, tak my ich vieme programovať nejakým štýlom, či už im nastaviť výstupné napätie alebo snímať. No a my sa rozhodneme, že chceme napríklad na GPIO pine 4 rozblikať nejakú ledku. Tak potrebujeme ešte nejak fyzicky prepojiť tú ledku, tak to sa dá veľmi jednoducho robiť breadboardom, vďaka čomu nemusíme letovať, pajkovať nejaké plošaky, ale iba pozapichujeme kábliky. Opäť to si môžete priamo vyskúšať na workshope. Úplne veľmi jednoducho si sa tam potom zapojí nejaká ledka. A teraz už, keď máme ten hardwareový setup, tak nastáva tá programovacia časť v MicroPythone, takže či už si naprogramuje ten kód dopredu a celý ho tam nahodíme, alebo ho riadok po riadku vkladáme, to je jedno, výsledok bude ten istý. Najprv si teda importujeme nejaké triedy, ktoré budeme potrebovať. Následne si vytvoríme objekt okolo toho pinu, pin 4, ktorý chceme, a nastavíme mu parameter pin.out, že mu chceme nastavať výstupné napätie, keďže sme chceli snímať napríklad z nejakého tlačidla, že či je to tlačidlo stlačené alebo nie, tak my sme tam dali pin.in. No a teraz v nekonečnom while cykle budeme iba hovoriť pomocou funkcie value nad tým objektom,
že má nastaviť výstupné napätie na nulu, čiže to je zem, počká jednu sekundu v tomto vypnutom stave, potom nastaje výstupné napätie na 3,3 V, čiže to je tá logická jednotka, nakoľko je to digitálny výstup a nevieme tam nejak nastaviť hodnotu medzi tým, bude to 0 alebo je to 3,3. A opäť počká a výsledkom je blikajúca ledka. Toto je taký hardwareový hello world. Ako som teda už spomenul, táto doska má už aj budovaný Wi-Fi modul a používanie je naozaj veľmi jednoduché. Opäť si naimportujeme nejakú triedu, ktorá už je v štandardnom výbave toho MicroPythonu. Netreba tie knižnice stiahovať ako pri Arduine a hľadať ich na internete a tak ďalej, tak ďalej. Už sú proste tam. Opäť si vytvoríme nejaký objekt a aktivujeme ho. No a potom už tam zadáme, ako náhle sme si už aktivovali tú našu sieťovú kartu, tak zadáme, na akú Wi-Fi sa chceme pripojiť a heslo. A potom si môžeme vypísať konfiguráciu, takže aké nám DHCP-ko prihodilo IP adresu, masku, gateway a DNS-ku. Môžeme si vyskúšať na workshope. Veľmi jednoducho sa v Pythone používajú aj sokety a presne takisto jednoducho sa používajú aj v MicroPythone. Už ich máme priamo vbudované a predstavme si modelový prípad, že by sme chceli na diaľku z jedného nášho zariadenia vypínať a zapínať ledku, ktoré je na druhom zariadení s tým, že sú obidve pripojené k sieti. Tak opäť si musíme vytvoriť ten objekt okolo toho pinu, ktorý chceme zapínať a vypínať na strane na tej strane kvázi servera, ktorý bude počúvať na nejaké vstupné príkazy. Vytvoríme si objekt socket a povieme mu, že nech sa správa ako server na nejakej IPčke a na nejakom porte. A potom už on donekonečna počúva, čo mu klienti pošlu. A ako náhle niečo príjme, tak sa potom podľa toho tej správy rozhodne, že či tú ledku zapne alebo vypne. Takže je to naozaj len pár riadkov, človek keď si to prejde, tak pochopí všetkému. A tým, že je to Python, tak je to pomaly ako keby čistá angličtina. Že pochopí tomu aj človek, ktorý nevie programovať. Ak sú tu nejakí admini alebo niečo, čo sa moc nevyznajú do programovania, alebo začiatočníci, alebo žiaci. Na strane klienta už si nemusíme vytvárať ten objekt PIN, stačí nám už len vytvoriť si socket, ale zo strany klienta, takže sa my napojíme na ten server, kde sa dáme tie hodnoty, parametre, ktorým sme si vytvorili ten server na druhom zariadení. No ako náhle mu my pošleme správu on, tak sa ledka rozsvietí, keď mu pošleme správu on, tak sa ledka vypne. Ak by sme chceli trochu zaujímavejšie ledky zapínať a vypínať, tak máme k možnosti NeoPixel. Tuto len vďaka jednému pinu, alebo jednému kábliku dátovému a plus ešte napájanie, tak vieme ovládať či už LED pass, alebo oni sa vyrábajú v rôznych variantoch, tieto farebné ledky, či už sú to displeje, matrixy, alebo takéto stripy. Ja mám k dispozícii na workshop tiež takéto pásiky po 8 lediek, takže tam si to môžete kľudne vyskúšať. Opäť máme tam už priamo vbudovanú knižnicu NeoPixel, ktorú vieme využiť. Vytvoríme si opäť ten objekt na pinout a potom si vytvoríme NeoPixel objekt, kde mu nastavíme ten parameter, že chceme mať 8 lediek, to je tá osmička. No a správa sa nám to ako keby taký list taplov, kde vlastne každý jeden ten prvok je tapl troch hodnot RGB. Takže takýmto, kebyže vlastne takto prvú ledku nastavíme, tak je z nej červená, takto je z nej biela, pretože ako náhle zapnete červenú, modrú aj zelenú, tak výsledné svetlo je biele. A tuto ho nastavíme na fialovú. Tam tie hodnoty sú 1 byte, čiže od 0 po 255. Doteraz by sme ale nevideli ešte absolútne žiadnu zmenu na tom LED pasiku. Tá zmena sa prejaví, až keď my pošleme príkaz write. Je to kvôli tomu, že my si vieme vytvoriť nejaký obraz a potom ho naraz pekne vykresliť. Inak by sa nám tak postupne vykreslovalo a to by sme nechceli. Alebo tá nie vždy. Dajú sa s tým robiť potom rôzne obrazce,
či už je to takýto LED hat klasický, alebo takéto kruhy. Ďalšou výhodou, ktorú MicroPython má už budovanú, je WebRepl. Namiesto toho, aby ste vy reálne pripojili to zariadenie cez USB kábel do počítača, tak ho viete naprogramovať cez sieť. Stačí to, musíte si ho raz pripojiť k počítaču, aktivujete tam WebRepl a potom hocikedy už keď pripojíte na tú jeho IPčku na tej lokálnej sieti, tak ho viete konfigurovať, či už cez tú interaktívnu konzolu, alebo mu tam viete nahrávať tie súbory s príkazmi, s kódom, ktorý vie on zbiehať. Jednou z úžasných ukážok, ako sa niečo takéhoto dá dostať do školy, teraz bude taká odbočka, a ako vláda dokáže podporiť vzdelávanie hardvéru, je britský Microbit. Britská vláda ich vyrobila takmer 1 milión kusov a rozdala ich každému, myslím, okolo 11-12 ročnému žiakovi na základnej škole v jednom ročníku. Oni majú takmer 1 milión žiakov v jednom ročníku po celej krajine a vďaka tomu vzbudzujú záujem o programovanie a hardware u školákov a rozdané boli zadarmo. Okrem MicroPythonu sa tam dá zbehnúť aj, myslím, že JavaScript, C-čko a ešte aj Scratch. Tých MicroPython dosiek je viac. Ja teda najviac využívam NodeMCU s mikročipom ESP8266. A s tým istým mikročipom sú aj potom iné dosky, napríklad VitiBoard, ten je menší a je výhodnejší, keď už máte reálne nejaký projekt, ktorý si vyviniete, ale chcete, aby tá doska bola už menšia, napríklad to pripojíte k nejakej lampe, ktorú chcete cez sieť zapínať a vypínať, alebo už to máte, tak chcete, aby to bolo čo najmenšie, aby to žralo čo najmenej energie, hlavne ak to máte na baterke, tak ktorý môžete kľudne využiť taký VitiBoard. Potom prvou doskou a najviac podporovanou je práve PyBoard, tá už pokiaľ viem podporuje aj multithreading, čo na MicroPython, no a potom sú ešte rôzne iné, ako napríklad WiPy. Teraz relatívne novým hitom je ESP32, čo je vylepšená verzia ESP8266. A toto už je naozaj dosť výkonný mikroprocesor. Má tam 520 kg RAMky a 16 mega flešky. Tých analog digital konvertorov má 12, kdežto to ESP8266 má len jeden. A celkovo aj tých peripety, aj periféry a po tej výkonnej stránke je to už naozaj veľmi výkonné zariadenie. Takže tam vlastne už nejak aj strácame ten problém toho, že MicroPython je interpretovaný jazyk a MicroPython, že je pomalší oproti takému C-čku, pretože keď ho už dáme na niečo takéto výkonnejšie, tak tam sa tie rozdiely stierajú. A opäť cenovo je to naozaj veľmi dostupné, podľa toho, keď to objednávate z Číny, tak to od nejakých 10 až 15 eur vyjde, takáto doska. Využitia z takýchto MicroPythonu sú napríklad úplne úžasné v robotike. Poznám veľa, či už školských klubov, alebo aj potom už vysokoškolských, kde sa snažia práve teraz využívať MicroPython na robotiku. Už len vďaka tomu debugovaniu cez Wi-Fi, že nemusíte vybežať k tomu robotovi, ale keď vidíte, že nejak blbne, tak si pozriete tie logy rovno cez Wi-Fi a vidíte, že tak asi som tam nastavil nejaký zlý parameter, že asi niečo musím upraviť. Ďalej potom pripájanie rôznych iných senzorov. Tuto napríklad vidíme pripojený servomotor a ultrazvukový merač vzdialenosti. A vieme si vytvoriť taký jednoduchý radar. Takže v Pythone na počítači si naprogramujeme niečo takéhoto, alebo v hociakom inom programovacom jazyku si môžeme naprogramovať nejaký skript, ktorý nám bude vizualizovať tie dáta a cez Wi-Fi nám bude posielať. Takže ak by sme toto mali napríklad na robotovi, tak nám vie posielať hociaké dáta ten robot a my si to vieme pekne zobraziť na počítači. Naživo. Ďalším takým hitom, čo si veľa ľudí tak snaží robiť, a keď sme sa tu už aj bavili o tom IoT, ako Miloš Rámek spomínal, tak sú smart homes.
je veľa dokonca aj komerčných produktov, alebo takých polokomerčných pre hobbyistov, ktoré sú založené na ESP8266, aby ste si vedeli na diaľku vypínať a zapínať svetla, alebo snímali nejakými senzormi, či už pohyb. Toto je infračervený senzor pohybu. A toto je napríklad magnetický kontakt na dvere alebo na okno, či sa to otvorí alebo zatvorí. A ako náhle vy to zariadenie môžete dať aj niekam na baterku, tým, že je pripojené na Wi-Fi, tak si viete z toho urobiť taký domáci alarm. Ďalším spôsobom, ako môžete využiť ten LED pasík a to zariadenie, napríklad podsvietiť si niečo, či už televízor alebo poličku, že neurobiť niečo pekného, nech to svieti a bliká. A jedným z takým dosť často používaným protokolom je MQTT, ktorý bohužiaľ nie je priamo v tej štandardnej knižnici Pythonu, ale veľmi jednoducho sa dá len stiahnuť a nahodiť tam jeden súbor a viete to využívať. To je ten pre hobbyistov, ktorí si doma niečo robia, tak je to jeden z najobľúbenejších protokolov na sieťovú komunikáciu pre takéto IoT zariadenia. Ak sa dostaneme potom akože ešte ďalším ukážkam toho, kde to vieme využiť, tak vieme si skontrolovať, či naše kvetinky sú zaliaté a či nepotrebujú náhodou polievať. Po prípade si to priamo napojiť aj na nejaký motorček, ktorý a dole dáme nejakú nádobu s vodou, nejakú PET fľašu alebo nejaký súdok do skrinky a ako náhle tá rastlina nemá dostatočne veľa vody, tak ju zaleje a už sa vám nestane, že vám vaša kytka vykape. Ak by sme tento princíp potom aplikovali ďalej, tak si viete nielen doma nejakú kvetinku, ale nejakú celú záhradku automatizovať a urobiť si vlastnú IoT záhradku. To naľavo je elektrický ventil na vodu a tým pádom automaticky sa vám zavlažuje vaša záhradka. A takisto okrem toho senzoru vlhkosti, ktorý ste videli predtým, pôvodnej vlhkosti, toto je senzor na vzdušnú vlhkosť a na dážď, takže viete ešte aj optimalizovať, kedy má reálne polievať a aby neprelieval alebo nepolieval zbytočne, keď prší alebo keď je dostatočne veľa vody. Ak by ste to skombinovali s nejakým svetelným senzorom, tak za opäť podľa toho, koľko slnko svieti, tak toľko vody treba, lebo logicky čím viac slnko svieti, tak tým viac sa vyparuje. Tých senzorov je naozaj neúrekom, keď si otvoríte či už nejakú čínsku stránku alebo aj slovenské, kde tých senzorov tam bude oveľa viac, ako v živote dokážete vyskúšať. Od neinvazívnych meračov elektrického prúdu cez senzory svetla, teplomery, senzory vlhkosti vzduchu, vody a tak ďalej, potom tie aktory, ako som spomínal, a tak ďalej a tak ďalej. MicroPython je úplne úžasný pre hobbyistov, pre takých tých ľudí, čo si doma chcú robiť IoT, pre vyučovanie v školách, ale využíva sa takisto aj v komerčných produktoch. Toto je napríklad produkt Trezor na peňaženku na bitcoiny, ktorá beží na MicroPythone. Ak by ste chceli vedieť niečo viac o MicroPythone, tak buď oficiálna micropython.org stránka alebo micropython.sk. A takisto veľmi dobrou stránkou je Instructables, kde je strašne veľa návodov, či už na hardware alebo aj na ostatné veci, na hocičo iné. A týmto by som vlastne ukončil moju prednášku a chcem vás pozvať, koho to zaujalo, na workshop. Ak sú nejaké otázky a máme čas,